Ahoj ľudia, to je Gaming so Sobom a ja vás vítam pri mojom novom videu. Stojím si tu takto na nepodarenej železničnej stanici v mojom svete na tvorivosť a ukážeme si, čo som postavil mimo natočenia. Tak táto som sa rozhodol, že bude bytovka, dám tu nejakých villagerov. Potom som vlastne nič som také nerobil, iba stavil tú bytovku a trošičku som tak aj blúdil, bádal a rozmýšľal som, že by som v tejto škole vymenil elektriku, lebo tu sú tie glowstony, si pozriem, či sú aj tie škôlky, tie glowstony, hej, sú aj tu v škôlke tie glowstony a v noci to vypadá strašne glowstony, tak by som asi prakticky vymenil aj tu v telocvični. Som vymenil elektriku, som vymenil aj v telocvični, proste v celej škole, aj v škôlke. A tu by som aj niečo dal, ale neviem, čo by som tu dal. Napíšte mi do komentárov, čo tu v škole mám dať do tohto tu prázdneho priestoru. Ja neviem. Samozrejme, to musíme vymeniť aj v jedálni. V jedálni to je asi najhorší prípad. V jedálni sú tu tie svetlá na boku a keď sa tak pozriete aj zvonku, na tie svetlá, tak tu sa aj vyčnievajú napríklad. Aj tu vyčnievajú napríklad telocvične, tu vyčnievajú nad škôlkou. A napíšte mi do komentárov, či sa vám páči aj tento dizajn škôlky. Lebo neviem. Všetko, aj tá dedina, čo je tu vzadu, tieto tu trhy, či čo to je, tieto tu žlto, bielo stánky, tento tu kostol, tieto tu domčeky, to tu bolo vygenerované. Toto som všetko postavil. Túto strednú školu som postavil, vlak, hocičo. A ešte som rozmýšľal, že ako sú vlastne tie tuto provizorné zábrany, sú tu, tak som tu niečo urobil. Tak nejaký kruhový objazd alebo nejakú križovatku, ktorá by vedla proste tam na druhú stranu toho sveta. A môj dom vypadá na tom, že tam bývajú villageri. Dvere tu nie sú. Môj dom je úplne v dispozícii villagerov, nič tu nemám. Len takýto stôl, stoličky, dvojposteľ, nič. Ale aj tu by som to asi nechal. Napíšte mi, kde to mám nechať. Či to mám nechať v kultúraku. Bo v kultúraku to vlastne vypadá nejak takto. To vypadá nejako v kultúraku. Ale mi sa to moc ani nepáči prakticky. Lebo ako je to spojené s tou železnicou. Tak. Tento dom som musel zase na novo stavať, lebo som to čosi odbuchol. Potom tie schody som trošičku vylepšil, aby sa to dalo chodiť. No dobre, presunieme sa do hlavného článku tohto videa a to je menenie elektriky. A začneme asi v triedách. Začneme v triedách. Alebo v telocvični? Ja by som začal toto v triede. V tejto, kde to je najlepšie pomaly. Tak toto. Tu zničíme. Sú tu svetla aj, no. Uvidíme, aké to tu bude. Tu zničím všetky svetlá. Lebo tu je kap. Takže to nechám. Dobre. Toto zničím. Dobre. Tam sú tie glowstony. No, glowstony nie, ale tie svietiace, neviem, ako sa to volá. Nemôžem skákať. Dobre.
dispozícii máme aj páčky, lebo ja hram Minecraft 1 čosi, neviem. Ale je to úplne normálny Minecraft, iba staršia verzia, ne? Takže tak. Mám si tu páčky a tu páčky. Dobre. Máme prvú časť osvetlenú, druhú časť. Hop. A hop. Dobre. Vlastne ja som to chcel vymeniť ešte aj predtým, lebo toto sa mi zdá, že viacej svieti. Sa mi zdá, že úplne viacej svieti. Toto neviem, toto asi nechápem. Dobre, a hneď máte v dispozícii viac svetla. Čoho si to vyprieť? Tu na chodbe asi to svetlo nechám. Tu to asi tiež zruším. Či? Neviem, počkaj. Ešte sa ideme pozrieť do tej škôlky, v akom tu je stave. Ešte sa pozriem do riaditeľne, v akom to je stave. V tej riaditeľni tu je iba jedno okienko. V tej riaditeľni som tie svetla aj vymenil, nie teraz. To je úplne hrozné. Tu malé triede to bude tiež treba vymeniť. V geometrike sa už nevyjadrujem, to je hrozné, lebo tam je iba to jedno okno vzadu, aj tu. A tu bolo tiež také okno, ja som to zničil, aby som tu prakticky mohol dať tú prístavbu, aj tú prístavbu tuto, bo tuto bolo kedysi okno. Na prístavbu som dal. Takže ešte si ideme pozrieť do tej škôlky. Vy ste sa pýtali, čo sú tu za svetlo, tak presne takéto isté. Som dal teraz v tej jednej triede. Dobre, ideme sa pozrieť do tej škôlky. Dobre. Tak toto asi nebude treba vymeniť. Bo tie, ako sa to volá, tie vlastne fajky, neviem, ako sa to volá, fajky, či? Nie, aj tie sviečky sú tak v dobrom stave, aj toto sú už tie moderné svetla, takže by som to asi nechal tak, rovno, a presne viem, na čo sa idem vrhnúť, bo už začína noc. Takže tak, no. V tej strednej škole sa už nevyjadrujem. Vička? Nie, nebola. Nebola Vička, nebola. To si pamätajte z môjho prvého dielu Minecraftu. Schválne mi ešte napíšte do komentárov, čo je toto. Ak ste pozerali prvý diel. Hej? Skúste. Toto je to svetlo tiež vidno. V niektorých častiach tohto mesta som nechal to pôvodne vygenerované, niekde som to vymenil, takže tak. No. V autobuse to asi ani netreba meniť. Zase by som sa čudovala tu, ako to dokáže svietiť s tými lampášmi. Dosť. Idem sa pozrieť na tých líderov, ideme ich vypustiť už. Ideme ich už vypustiť, aby tu nemuseli trčať. Dvaja líderi. Kde sú? A tu. Spinkajú. Dobre. Tu líderi spinkajú. Takže ideme na to. Môžete sa tešiť na ďalší diel Minecraftu, ktorý bude oveľa, ale oveľa nabitejší rôznymi novými vecmi. Začneme si tu stavať zoologickú a trošičku aj rozšírime toto mesto. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.